Železničná stanica v Žiline sa konečne dočká opravy a modernizácie. Železnice Slovenskej republiky vyhlásili verejnú súťaž na zhotoviteľa tejto stavby a modernizácie celej trate Púchov-Žilina. Po investičnej a technickej stránke má ísť o najnáročnejšiu stavbu, odkedy sa Železnice Slovenskej republiky osamostatnili. Výsledkom súťaže by mala byť uzatvorená zmluva o dielo so zhotoviteľom stavby, ktorý zmodernizuje takmer 16-kilometrový úsek železničnej trate medzi Púchov a Považskou Teplou. Dokončením modernizácie železničnej trate v tomto úseku dôjde k završeniu modernizácie na celom úseku trate Bratislava-Žilina, kde vláky budú môcť premávať súvislé rýchlosťou do 160 km. Predpokladaná hodnota zákazky je takmer 368 miliónov eur a financovanie je zabezpečené z operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Trvanie sa odhaduje na 40 mesiacov, čo znamená, že by mala byť dokončená do konca roka 2018. Lehota na predkladanie ponúk uplynie 19. októbra tohto roka a kritériom pre výber víťaza bude najnižšia cena. Modernizácia trate v tomto úseku pozostáva z prestavby existujúcej železničnej dopravnej cesty za účelom zvýšenia jej technickej vybavenosti a použiteľnosti, zabudovaním najmodernejších a najprogresívnejších prvkov a tým skvalitnením a zlepšením jej technických parametrov a ukazovateľov ako celku. Vybudovaním modernej železničnej trate sa zvýši komfort a plynulosť jazdy a tým sa znížia aj negatívne účinky dopravy na okolité prostredie, ktoré budú eliminované aj ďalšími technickými opatreniami. Súčasťou tejto modernizácie bude železničná stanica Žilina, Púchov, Považská Bystrica, Považská Tepla a traťové úseky medzi nimi. Pribudnú aj dva nové železničné tunely a celkovo sa vybuduje a zrekonštruuje 14 mostov. V týchto dňoch nás čaká mimoriadne divadlo na nočnej oblohe. Aj keď meteorický roj Perseid môžeme pozorovať takmer počas celého leta, práve v noci z 12. na 13. augusta nastane jeho vyvrcholenie. Meteorický roj to je prúd častíc meteoroidov, ktoré vznikli rozpadom kométy, ktorá sa priblížila k Slnku a z nej sa tie častice postupne uvoľňovali. Tento prúd častíc, ktorý sa uvoľní, tak ostáva v dráhe kométy, ktorá už môže byť aj veľmi ďaleko od Slnka. A naša Zem z času na čas niektoré dráhy týchto komet ako keby križuje počas obehu okolo Slnka. A vtedy na oblohe vidíme zvýšený počet lietajúcich meteorov. Častice, ktoré vletia do atmosféry Zeme, majú veľkosť zrnka prachu. Vo výške 80 až 120 km sa zohrejú a odparia sa. Vtedy na oblohe môžeme spozorovať tento krásny úkaz, ktorému hovoríme meteor. Pokiaľ by tá častica bola väčšie ako prachové zrnko, že by to už bol taký pekný balván, niekde meter krát meter povedzme, tak by celý nedokázal zhorieť a možno by sme ho našli na Zemi spadnutý vo forme nejakého očmudeného kamienka. Až vtedy tomu hovoríme meteorit. Prvé záznamy o pozorovaní Perseid boli už v 30. rokoch nášho letopočtu v Číne. Tento úkaz niektorí nazývajú aj ako slzy svätého Vavrinca, ktorý bol umučený a upálený na hranici v Ríme za vlády cisára Valeriána. 10. augusta toho roku 258 bol svätý Vavrinec upálený týmto cisárom a bolo to v období práve výskytu týchto meteorov na oblohe. A ľudia ich nazvali, že sú to slzy svätého Vavrinca alebo ohnivé slzy svätého Vavrinca. V súčasnosti už meteorický roj nie je taký aktívny ako v minulosti, kedy sme mohli vidieť až 400 meteorov za hodinu. Predpokladá sa, že ich za ten istý čas môžeme spozorovať 40 až 60. Aj keď Žilina nemá ideálne geografické podmienky, odkiaľ by sa mohol tento roj pozorovať, odporúča sa nájsť také miesto, kde je čo najmenej osvetlenej oblohy. Najviac Žilinčanov je možné stretnúť na letisku v Rosine, na Strániku či dokonca aj na nedalekom Polome. A keby ste sa predsa len rozhodli zostať v meste, Krajská hvezdáreň vám ponúka na pozorovanie svoj priestor. Práve toto miesto je celkom vhodné na pozorovanie týchto meteorov, takže keby ľudia chceli prísť na návštevníci, my tu teda nebudeme robiť pozorovanie v ten deň na tej prelomovej noci z 12. na 13. augusta, ale kľudne môžu prísť a využiť náš priestor Krajskej hvezdárne. Ročník medzinárodného folklórneho festivalu Jánošikové dni v Terchovej otvorila vernisáž bratov Muchovcov s názvom Mucha, Muchy, Muchovci. Piatkový deň plný rôznorodého programu zakončil gala večer Terchová, Terchová, okrúhle mestečko,
ktorý sa niesol v znamení pravej terchovskej muziky. Lebo ja si myslím, že je to najkrajšie a najväčšie podujatie tohto druhu na Slovensku a nemali by si nechať ujsť príležitosť, aby sa ho zúčastnili, aby ho videli. Ja som to bol niekoľko rokov po sebe a je to niečo, čo naozaj priťahuje každého človeka, ktorý je dušou Slovákom, treba to takto popravde povedať. Sobota patrila malým aj veľkým. Terchovská muzika je špecifická tým, že muzikanti hrajú, zároveň aj spievajú, spieva sa vo vysokých polohách, je rytmická a oslavuje súčasného poslucháča. Terchová znamená pre Žilinský samosprávny kraj niečo, čo je hlboko v nás, v srdci. To je to, čo nám tu zanechali naši predkovia. Večer priniesli ku svojich tradícií aj hostia z Čiech, Poľska a Turecka. V nedeľu ráno sa konala slávnostná bohoslužba za prítomnosti terchovských folkloristov. Po nej nasledoval konský vozový sprievod po Terchovej. Záverečnou bodkou festivalu bol program Prechádzky po kraji, ktorý sa konal pod záštitou predsedu Žilinského samosprávneho kraja. Plážové rugby je oproti klasickému sedmičkovému alebo 15-kovému rugby rozlišné v tom, že hrajú len piati v jednom týme na každej strane. Hrá sa 2x5 minút, neexistujú auty, neexistujú mliny, nekope sa do lopty a tým pádom aj nie je bránkovisko na ihrisku, čiže každé položenie za koncovú čiaru je vlastne jeden bod. Inak je to klasický také isté rugby ako aj v to veľké. Akurát je obťažné v tom, že sa hrá na piesku, kde to naozaj na počudovanie všetkých bolí, aj keď ten piesok sa zdá byť mäkký, ale tvrdý je naň dopad a tým teplom a slnkom znásobené je to naozaj fyzicky náročný šport. Turnaj v plážovom rugby usporiadali žilinskí rugbysti už po druhý krát. Po minuloročnom úvodnom turnaji sa žilinskí medvedi rozhodli spestriť si letnú prípravu turnajom aj túto sobotu. Rozhodli sme sa to usporiadať už minulý rok s tým, že plážové rugby na Slovensku ešte nikto neorganizoval tento turnaj. Tak sme sa rozhodli, že v Žiline budeme prví, že čo budeme čakať na ostatných. No a po úspechu minulého ročníka sme sa rozhodli, že pokračujeme v tej tradícii a vo výbornom prostredí Extrém parku v Žiline pri vodnom diele. Pôvodne bolo prihlásených viacero tímov, nakoniec nám na poslednú chvíľu odrekli účasť jediný zahraničný klub, ktorý mal prísť, TS Sokol Marianske hory. A dnes na počudovanie všetkých aj Slavia TU Košice, takže sme zostali iba Slovan Bratislava Piešťany a my ako usporiadajúci tím Žilina Bears Rugby Club. Ale nevadí, pretože my so Slovanom disponujeme viacerými hráčmi a tak sme sa rozhodli, že postavíme každý dve družstva, aby sme si viacej zahrali to plážové rugby. Najskúsenejším tímom na žilinskom turnaji boli bratislavskí rugbysti. Náš klub je najstarší na Slovensku, bol založený v roku 2005 a odvtedy funguje. Hrali sme najskôr maďarskú ligu, neskôr českú a teraz už sa zúčastňujeme slovenskej vďaka klubom ako je Žilina, ale aj ďalším Trnava, Košice, Piešťany, ktoré vznikli v priebehu posledných rokov na Slovensku. A mohli sme založiť vlastnú slovenskú ligu. Piešťanskí borci sú vekovo najmladším družstvom na Slovensku a tvoria kostru slovenskej reprezentácie do 19 rokov. Hrali sme turnaj v Maďarsku proti Nemecku, Čechám a Maďarom. Ja som sa nezúčastnil z dôvodu zranenia, ale chalani sa držali veľmi dobre, ale nakoniec podľahli, skončili sme poslední. Ale získali sme cenné skúsenosti a myslím si, že čím ďalej budeme hrať, budeme lepší. V celkovo 10 odohraných dueloch sa s horúcim počasím, rozpáleným pieskom a súpermi najlepšie vyrovnali hráči bratislavského Slovana, ktorí si tak v sobotu vybojovali celkové víťazstvo. Je to fantastický turnaj, domáci urobili obrovský kus organizačnej práce a trošku ma mrzí možno slabšia účasť tímov, mohlo tu byť viac tímov, inak je to po všetkých stránkach na tej najlepšej úrovni a tým, že sme najskúsenejší tím, tak možno tie výsledky tomu aj trošku zodpovedajú, ale aj tak je to dosť vyrovnané.
Jediní, ktorí dokázali na turnaji zdolať víťazný Slovan, boli domáci Žilinčania. Tí obsadili v konečnom účtovaní druhú priečku. Na treťom mieste sa umiestnili mladí ragbisti Piešťan. Náš tým Union Club Piešťany vznikol v novembri minulého roka. Vlastne začali sme hrať v malej skupinke štyroch s jednou loptou. Neskôr sa začali pridávať ďalší, získali sme dresy, začali sme hrať. Hráme to iba chvíľku, ale aj za ten čas myslím, že sme dobrí. Nie najlepší, ale aj proti starším vieme to udržať. Hráme behavú hru, nemôžeme si dovoliť moc tlačiť na to, lebo nemáme na to váhu ani vek. Tréningy žilinských ragbistov bývajú za každého počasia vždy v stredu na ihrisku gymnázia na Varšavskej ceste. Štvrtoligová futbalová súťaž mala počas tohto víkendu na programe zápasy druhého kola. Futbalistom Bystrice nevyšla jarná časť minulej sezóny a ani vstup do tohto ročníka nebol príliš vydarený. Tento ročník bude asi pre nás taký dosť krízový, lebo odišli nám tí štyria kľúčoví hráči. V ten kader sme doplnili mladými hráčmi, ale je to 16-17 roční chlapci, oni strašne veľa času potrebujú, aby sa tejto súťaži uchytili, takže to treba len trpezlivosť s tými chlapcami a musíme sa nejak dať dokopy a nejaký zápasom sa chytiť a hrať. V prvom domácom zápase novej sezóny hostili Bystričania futbalistov Stráže. Chceme hrať o špicu tabulky určite, chceme ukazovať fakt dobrý futbal, pričom sú tu aj dobrí futbalisti, takže chceme hrať o špicu tabulky. Hostia potvrdzovali svoje vysoké ambície hneď od začiatku zápasu s vykartovanou Bystricou. Už v tretej minúte si na centrovanú loptu nabehol Jakub Večeža a perfektným koníkom prekonal brankára domácich Jurčenka po prvý krát. Hra sa potom vyrovnala, ale hostia pribrzdili snahy Bystrice v 26. minúte druhým gólom. Domáci obrancovia váhali s odkopom lopty do bezpečia, k tej sa dostali hostia a na konci celej akcie bol Petr Pomp. Ešte do polčasu dali futbalisti Stráže aj tretí gól. Domáca obrana faulovala v 16. prenikajúceho útočníka hostí a nariadený pokutový kop s istotou premenil Radek Kúdela. O zápase v horúcom počasí bolo prakticky rozhodnuté. V druhom polčase sa hráči Bystrice snažili o strelenie aspoň jedného gólu, ale neúspešne. Boli to naopak hostia, ktorí v 58. minúte dali svoj štvrtý gól. Na centrovanú loptu, ktorú získali v hĺbke svojej obrany, si najlepšie nabehol Jakub Večeža a ten krásnym lobom prehodil vybiehajúceho Mariana Jurčenka. No, tak vedeli sme, že Bystrica je celkom oslabená, takže prvý počas hrali tí kvalitnejší hráči, druhý počas už hrali mladí chlapci, 18-roční traja, čo sme hneď vymenili. Takže ja spokojnosť 0-4, no budú ešte ťažšie zápasy určite. Futbalisti Tatrana Bystrica prehrali v zápase druhého kola štvrtoligovej skupiny Sever s hráčmi FC Stráža 0-4 po polčase 0-3. Tak ja som už pred zápasom vedel, že to bude veľmi ťažký zápas. Oni tam majú predsa tých Čechov, sú to skúsení hráči, dobrí futbalisti. My sme naivne hrali, my sme si prakticky dali prvé tri goly vlastné. Center do 16-ky nepokrytý hráč, druhá trma vrma nepokrytie hráča pred brankárom a tretia zbytočná strata lopty a 11-ka, takže Oni boli futbaloví, mali šance, ale prakticky my sme k tomu víťazstvu dopomohli našimi chybami. V treťom kole vycestujú Bystričania do Staškova. Futbalisti Stráže privítajú na svojom ihrisku Rosinu.